Co zješ? No určite. Všetko. A zlo, toto. Iba? Ešte dokúpim. No dúfam. Na čo sa tešíš najviac? Najviac? Neviem. Možno na túto kombináciu? A za akú dobu to zješ? Možno Natália. Toto tu? No podľa toho, či mi niekto bude pomáhať, alebo mi nebude pomáhať. Nebude ti nikto pomáhať. Nebude mi nikto pomáhať, aj s touto možnosťou rátame. 60 minút aj to zjedené. Nie, myslím, že to mám na 2 dní. Vážne, tak budem ísť za iné veci, nebudem ísť. Normálne, vypadlo kamera z